Vítaj v novom video recepte. V mojom predchádzajúcom videu sa vám páčila moja večera, čo boli rýžové rezance so zeleninou. Je to taký viac menej modifikovaný recept na pataj. Veľa ľudí ste sa pýtali, že na recept, tak vám hodím natočiť. Neukážem vám presne ten istý recept, čo som robil, pretože to je viac menej taká zbastardená po európstená verzia, ale budem sa snažiť urobiť nejakú modifikáciu tradičného pad thai vo vegánskej verzii. Tak ako som mal v tamarindovom videu hnedé tričko z Thajska, lebo je to thajský tamarind, tak som si aj na tento recept musel dať svoje tielko z Thajska. Nech to je naozaj autentické. Takže čo sa týka ingrediencií, budeš ich potrebovať celkom dosť. Pred samotnými ingredienciami a varím ťa musím upozorniť, že tento recept, toto jedlo nebude zdravé. Bude veľmi chutné naozaj, veľmi dobré, ale nebude vôbec zdravé. Je tam veľmi veľa oleja, soli a cukru, čo každé samo o sebe nerobí až taký problém, ale všetko v kope to trošku robí problém. Takže len by si vedel. Samozrejme, ako prvé potrebuješ základ rýžové rezance. Použij 3 mm pásiky. Viac ako 5 mm už nerob, to už potom nebude pad thai, už to budú také nejaké zbastardené rezance. Chuť našim rezancom dodá taká špeciálna omáčka, taký sós pripravený zo 4 alebo 3 ingrediencií. Fermentovaná sojová pasta, môžeš použiť aj miso, je to celkom dobrá alternatíva, ak nezoženieš fermentovanú sojovú pastu, ktorá je naozaj ťažká na zohnatie. Slanosť nám dodá sojová omáčka, sladkosť palmový cukor a kyslosť spraví tamarindový koncentrát. Ak chceš niečo pikantné, tak nasekaj tam nejaké čili do toho. Shiitake huby. Nemal som čerstvé, pretože sa mi nechcelo ísť kúpiť čerstvé, ale mal som doma ešte nejaké sušené, tak som ich namočil. Použil som 10 gramov, ale myslím, že bude stačiť aj 7-6 gramov úplne v pohode. Tofu. Snaž sa použiť čo najpevnejšie, najtvrdšie tofu, takzvané firm tofu. Toto tofu, čo mám ja, je dosť mäkké, takže keď to budem miešať, tak sa to pravdepodobne celé rozpadne na praženicu, takú cca, hej, v úvodzovkách. Sojové klíčky, ktorých je treba celkom dosť do tohto jedla. Padangové listy. Pravdepodobne ich nezoženieš, môžeš použiť jarnú cibuľku, môžeš použiť, to je všetko, len jarnú cibuľku, alebo toto. Sú nejaké iné ešte azijské zelené zeleniny, ale pravdepodobne to nebudeš mať šancu zohnať. Šalotka a cesnak. Kľúčová vec pri týchto rezancoch je to, že si ich nemôžeš predvariť a zmiešať so zeleninou, lebo by sa ti proste kompletne rozpadli, ako sa to stalo mne párkrát už, keď som to prvýkrát akože skúšal a nemal som šajn. Rezance a aj všetky ingrediencie sa varia spolu naraz vo voku na jedenkrát. Takže ako vidíš, tieto rezance majú taký trošku translucentný charakter, sú také polopriesvitné. To, čo chceš, je to, aby si ich namočil do vody, aby sa s nimi trošku lepšie pracovalo. Keď budú namočené, tak budú mať takú sitú bielu farbu. Takže ich namočíš na cca pol hodinu až hodinu. Čím dlhšie ich budeš namáčať, tým rýchlejšie sa ti potom spravia, tým rýchlejšie budeš musieť hádzať ingrediencie do voku a celé to ochucovať. Gramov.
rezance. Už majú si tú bielu farbu. Môžeme začať variť. Poď so mnou. Prvá miska, všetko nakúpiť naraz do oleja. Pôjdeme dnu s rezancami. Omáčka. Lebo ten cukor sa rozpustí. Keď už budú rezance cca do polovice spravené, keď už budú také al dente, tak tam hodíš zeleninu. Limetka. Pato je dovarené. Ako si videl, tak hlavný princíp je spraviť to tofu s hubami, s cibuľkou a cesnakom. Nezabudni si tam dať extra firm tvrdé tofu, pretože to, čo som mal ja, bolo silken a kompletne sa rozmrvilo na terobance. To znamená, že teraz skôr pripomína vajíčko ako tofu, ale to vôbec nevadí. To vlastne vysmažíš, potom hodíš rezance, zaleješ omáčkou a prehadzuješ a podlievaš vodou, až kým rezance nie sú cca do polovice spravené. V tom tam hodíš zeleninu, v tomto prípade sojové klíčky a padang alebo jarnú cibuľku. Daj jarnú cibuľku. Ak budeš používať padang, tak ho tam hoď skôr, pretože je ešte trošku tvrdý teraz. A keď to už je celé dorobené, tak to už iba celé naservíruješ na tanier, pokákaš limetkovou šťavou a vychutnávaš. Si tu? OK, už nám zapadá slnko, takže to je celé také namodralé trochu, ale viac menej ďalší spôsob servírovania alebo zdobenia tohto jedla je, že môžeš tam nahádzať nejaké sojové kličky navyše, ak chceš. Môžeš tam nahádzať tú jarnú cibuľku navyše. Môžeš to posypať arašidami a pokopkať limetkovou šťavou. Čo sa týka tej zeleninovej variácie, ktorú si videl v tomto videu predtým, postup je úplne ten istý. V tej verzii som nedával tofu a namiesto klíčkov a tejto zelenej jarnej cibuľky som tam dal cuketu a mrkvu. To je všetko, ináč ten postup je stále ten istý. Jediné, čo zmeníš, sú ingrediencie. Takisto, ak nemáš shiitake, máš použiť hlivu, ako som ja použil v tomto videu, takže dobrú chuť. Poďme to vyskúšať. Ešte taký tip, ak budeš mať tie thajské chili čo aj ja, tak daj na takúto porciu len jednu, lebo dve sú dosť, je to fakt pikantné, už som skúšal. Dobre. Neboj sa dať tých sojových klíčkov aj oveľa viac do toho hrnca, keď to varíš v tom boku. Ako si videl, som ich mal riadnu kopu, skoro polovicu tohto polkilového balenia. Oni keď sa uvaria, tak trošku tak akože zmeknú, pustia vodu a celo sa poohýbajú a ich objem sa vezme zmenší. To je dobré. Čiže som to neodfotil na Instagram. Instagram nafotený a teraz môžem už iba jesť. To je to absolútne skvelé. To je dobrý mix sladkého, kyslého a šiplivého slaného. Dík za pozrite videa. Ak sa ti recept páči, daj dole like. A ak chceš vidieť nejaké iné, tak tu dole budú behať dve videá. Nezabudni odobrať kanál.